Oni to majú aj nejakú stupnicu, vieš, ale ja ju nedokážem prečítať. Možno, že je dosť? Toto je ten servisný úkon. No. Uvidíme. Ešte to má jednu nevýhodu, že vždy zastaví na inom mieste ten motor. Samozrejme. Či nemáš sa podľa čo orientovať. Preto je potrebná... auto, tak si tam spravím nejaké také drážky, vieš. Nespravíš si. Preto je potrebná diagnostika. Proste bez toho sa nezaobídeš. Jasne. V tomto prípade určite na nie. týchto pedečkách bez šance. Bez šance. Však ani na starom. Ani na starom. Tam zase Na starom sa to robí kurevsky zle. Tam vrtíš čerpadlom. No. A to je to isté. Proste či vrtíš s týmto alebo s hentým, to je to isté. Jednoducho ten stupeň alebo 2 stupne nikto z nás v oku nemá. To proste ani pilot vrtuľníka, to sa nedá. Uchalovič. Na. No. Budem robiť na tom allroade tie trísky, čo tam trieskajú, teda že zbúchajú dve. Áno. Teda si vymením všetky 3 na jednej strane. Na hentom? Ne, toto je 2.7 biturbo. Aha, to je lepšie. No moc sa to nepohlo. Pošťala umreli mi vlaky. Pošťal sa originál. Moc sa to nepohlo teraz, treba ísť ešte dole. Ešte dole. Veľmi maličký kúsok, asi o pol stupňa. Čiže to je v rámci štatistickej odchýlky.